Zázraky sa dejú. A je to úžasná vec, že môžeme vydávať svedectvo. A že naše svedectvo je dôkazom Ježišovho aj nášho víťazstva. Včera bolo jedno, dnes ráno bolo jedno, dnes večer je jedno, zajtra bude jedno a popri tom sa dejú ďalšie svedectvá, ktoré si vypočujeme na ďalšej konferencii, alebo po zboroch, alebo keď sa budeme zdieľať, lebo máme živého Boha, nemenného Boha, ktorý vie v každej neriešiteľnej situácii dodať riešenie. Amen? Amen, takže vítajte ešte raz, úžasná konferencia. Verím, že to je len taký závdavok. Spolu s pastormi sme mali cieľ, že mohli by sme tak veľa, že by tu ľudí bolo, že by sme sa tu nepomestili, ale potom sme si hovorili, že na prvýkrát to nebude úplne tak, ale Boh robí viacej, než sú naše plány, než my očakávame. Máme väčšieho Boha. Oko nevidelo, ucho nepočulo, nemýlim sa. Takže to, že je tu plno a pokiaľ je aj vestibul plný, je to úplne v poriadku, lebo to je cieľ, lebo máme taký jeden spoločný cieľ a to je, že výjsť do väčších priestorov. A na to, aby nás tam Pán dostal, tak proste Boh robí toto medzi nami, aby nám ukázal, ale ja chcem, aby ste robili väčšie konferencie. A jediný spôsob, ako k tomu vieme dojsť, že nám ukáže, že milí pastori, ale vy sa tam nepomestíte. Halelúja. Takže bude aj ďalšia konferencia aj v Banskej Bystrici a my milujeme to, keď je mnoho ľudu zideného, lebo to, čo je odkaz dnešnej konferencie, to je jeden taký srdcovrúci výkrik Mojžiša, Božieho muža, po tom, čo zažil veľa sklamaní. Naposledy zišiel dole z hory Sinaj, tam videl, ako ľudia hrešia, vrátil sa naspäť, zistil, že u človeka nenájde pozitívne, že všetko, stále tam je nejaký problém a teda sa stále vracal k Hospodinovi, stále sa vracal na kopec a tam vedel jedna dôležitá vec je, že to miesto, kde chcem byť, to je Božia sláva, lebo v Bohu sa nesklamem. V Bohu sa nesklamem. Halelúja. Takže verím, že aj ty si tu dnes práve preto, lebo máš už v sebe taký feeling, že svojom Bohu sa nesklameš a nezmeň toto myslenie, nezmeň tento jeden postoj nikdy v sebe, ale práve naopak, vždy ho posilňuj a vždy posilňuj sa v tom presvedčení, že v Bohu sa nikdy nesklamem. A to je môj odkaz. Aleluja. Takže dnešný odkaz, alebo dnešnovečerný odkaz sa týka jednej také zvláštnosti, že vidíte ten názov, ktorý hovorí Mojžiš, že ukáž mi svoju slávu. A keď povieš niekomu, že ukáž mi niečo, tak ako to zvykne urobiť? Najčastejšie to ukáže prstom. Nie? Že ukáž mi. Keď poviem tu niektorým mužom ženatým a spýtam sa im, že ukáž mi svoju slávu, tak čo urobíš? Kam ukážeš? Kam ukážeš, bratia? Vidím, že Peter to má úplne jasné. Ja ukážem na svoju manželku. Ty ukážeš na svoju manželku, nie na moju, nie na cudziu, na svoju manželku, lebo ona je tiež tvojou slávou. A tiež, keď Mojžiš sa pýta Hospodina, živého všemohúceho Boha, že ukáž mi svoju slávu, tak Hospodin mu odpovedá, že nemôžem ti úplne všetko. Príde aj na to čas, ale to je ešte také tajomstvo a ukáže mu niečo. A potom, keď sa narodí Ježíš, tak začína sa diať taká zvláštnosť, že nie len počas života Ježíša, ale viete, že boli takí emaunskí učeníci. A Ježíš bol s nimi a oni ho nespoznali, že to je Ježíš. A čo on urobil? Zobral Bibliu, neviem, ako to vyzeralo. No on to poznal na spamäť, takže nemyslím, že zvítky alebo telefón zapol a teraz hľadal, vedel tie miesta, vedeli oni, poznali tie miesta a začal im celú starú zmluvu citovať. A hovoril, vieš, o čom hovorí toto miesto? Na koho ukazuje? A oni odpovedajú, že no a na Ježiša. A toto miesto, vieš, na koho ukazuje? Na Ježiša. A takto išiel verš po verši, miesto po mieste, príbeh po príbehu, práve evanjelium, taká časť, také proroctvo, jedno za druhým.
ukazoval, že všetko v starej zmluve hovorí o Ježišovi. A teraz si predstav tých farizeov, ktorí žijú v čase Ježiša, ktorí sa hrdia, nosia ten olčetrhenský a vinetovský oblek, cinkajú zvončeky, ja mám zvonček, cinkajú zvončekmi, tvária sa, že ako ľúbia Hospodina, ako ľúbia všemohúceho Boha, ako ho nasledujú, ako sa mu podobajú, vo všetkom sa snažia byť tí najvernejší, najposlušnejší, najkrajší veriaci. A všimni si, že celá Biblia hovorí o Ježišovi. A hneď prečítame prvé miesto, a to je práve z vrchu premenenia, Evanjelium Matúša 17:5. A Ježiš raz vystúpil na vrch, boli tam učedníci niektorí, zjavil sa Mojžiš a Eliáš. A na záver toho, keď oni mali také múdre reči, že tu chceme bývať, stany postavíme, my budeme na tráve spať, ale vy budete v stane spať. Tak naraz sa udiala jedna zvláštna vec. Keď on ešte hovoril, aj hľa, jasný oblak ich zastrel a z oblaku ozval sa hlas. Toto je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo, jeho poslúchajte. A mnoho ľudí, aj dnes je mnoho ľudí, ktorí povedia, že verím Boha, raz za rok pravidelne chodím, na polnočnú. Je mnoho takých, ktorí sa hrdia tým, ako veria, ako sú veriaci, ale všimni si, že otec ukazuje stále na syna. A hovorí, ja syna milujem. A všetkým hovorí, že vidzte syna a jeho milujte, jeho poslúchajte. A každý, kto miluje Boha, kto miluje otca, tak dojde k tomu, že začne milovať a stretne sa so synom. Nie je to možné. Nie je možné sa vyhnúť tomu, aby si miloval Boha Otca, aby si miloval Boha Abrahama, Izáka a Jákoba. Neviem, či po niektorí tu veria, že sú zo Židov. Nie je možné byť Židom a nezačať vidieť Ježiša a nezalúbiť sa do Ježiša. Dávid hovorí, že neustále vidím Pána pred sebou. Že neustále vidím Pána pred sebou. A Ježiša nazývali, že on je syn Dávidov. A keď mal prísť Ježiš, čo už môže dobre z Nazaretu byť, čo už môže byť dobre z Betlehema, z Popradu, čo už môže byť dobre. Halelúja. Tak sa udiala zvláštna vec. Medzi tými všetkými, ktorí hovorili, že my máme otca Abrahama, ale tvojho otca my neznáme, že kto je to. Rôzne obviňovali Ježiša. Ty si zo smilstva. Ty porušuješ Mojžišov zákon. Ty porušuješ sobotu. A všimni si, že otec ukazuje stále na Ježiša. To je môj milovaný syn. V ňom sa mi zalúbilo. A čo je prvým kontaktom našim s Bohom, s vierou, je Ježiš. Keď Marek hovorí, okrem toho, že hovoril o tých odpustkoch štátnych, tak hlavne nakoniec musel hovoriť o Ježišovi, o jeho obeti. Lebo kresťanstvo sa vyznačuje, že sme sa stretli s Ježišom. Pavol bol veľký milovník Tóry, apoštol Pavol. Horlil za podanie otcov, ako sa len dalo. Pretekár na koni. Jehu a Pavol oni šaleno hnali. A Pavol proste prenasledoval kresťanov. A to je zvláštne, že je niečo také, ako také zastretie, taká proste zatemnenie, že človek to nevidí. Ani on to nevidel. Bol pri okameňovaní Štefana. Hovoril si výborne. A pritom v tej chvíli, keď bol kamenovaný Štefán, je napísané, že nebo bolo otvorené a že Pán stál a očakával na Štefana. A keď sa Pavol stretol s Ježišom, kto si? Ja som ten, koho prenasleduješ.
Ježiš. Ježiš, Ježiš, Ježiš. A keď sa Ježiš narodil, keď sa Ježiš narodil, tak bol v chráme jeden muž, ktorý sa volal Simeon, bola tam jedna žena, ktorá sa volala Anna. A medzi tými všetkými múdrymi, vzdelanými, pyšnými, vysoko postavenými, cinkajúcimi, predvádzajúcimi sa farizejmi, zákonníkmi, saducejmi, medzi všetkými tými, ktorí boli pyšní v tom, ako oni sú vysoko voči Bohu postavení, tak tam niekde bol Simeon a keď uvidel Ježiša, hovorí, len na toto som čakal. Všetko, čo verím, možno nemal všetky tie cinkrlátka. Možno mu nikto nehovoril rabín. Možno mu hovorili ten starky, čo tam stále v chráme na niečo čaká. Simona, zase si tu. Na koho čakáš? Viete, na koho čakal Simeon? Na Ježiša. A keď tam prišli rodičia s Ježišom, hovorí, už môžem ísť. Už môžem ísť. Už viacej môj život nepotrebuje. A v liste Židom je napísané, že tí všetci hrdinovia viery boli tulákmi na zemi, lebo hľadali niečo, čo nemohli oni dosiahnuť bez Krista. A keď sa hovorí o tom, že ako to je možné, že tí starí patriarchovia, ktorí zhrešili, Dávid, tiež spáchal len jeden hriech ako Adam s Evou. A je zjavenie a poznanie a pochopenie je, že aj oni, aj Dávidové žalmy sú kristocentrické. Dávid, keď píše žalm, píše o Ježišovi. Dávida nevieš obdivovať v jeho dokonalosti, v jeho skutkoch, v jeho svetosti. Vieš, čo ho môžeš obdivovať? V tom, ako on miloval Ježiša, aj keď sa s ním ešte nestretol v tele. A Mojžiš, ktorý hovorí na jednom mieste, že po mne vám dá Boh nového proroka, spasiteľa, toho počúvajte. Tak hovorí o Ježišovi. A keď naraz Ježiš sa narodí a je tam na vrchu premenenia a Ježiš je zaudiatý do slávy, tak stojí voči Pánovi, voči živému Bohu, stojí Mojžiš tvárou v tvár a sa rozprávajú. O Mojžišovi bolo veľmi zvláštne niečo povedané, že Mojžiš nie je ako iní ostatní ľudia. Že on je môj priateľ, ja sa s ním rozprávam na blízko. A keď dochádza k tomu premeneniu, keď Boh proste oblieka syna do slávy, tak hovorí túto dôležitú vec. To je môj milovaný syn, v ktorom sa mi zalúbilo. Jeho poslúchajte. A všetko, čo teraz robím, tak ťa len presviečam o tom, čo už dávno vieš a čo veríš. Miluješ Ježiša? Tak ho miluješ ako Simeon, ako Anna, ktorá na nič iné nečakala. Už muža nemala, nehľadala si druhého. Jak to tá Anna vedela, že bude mať nevesta ženicha? Lebo aj naše pozemské manželstvá nie je nebeské manželstvo, to, ktoré bude mať, alebo ktoré sa tvorí medzi cirkvou a Ježišom a ktoré vyvrcholí svadbou baránkovou, tak naše pozemské manželstvá sú tohto obrazom. Nie, že nebo sa podobá nám, ale my sa snažíme podobať, aby sa to podobalo ako nebu. Halelúja. Preto manželstvo je Boží plán, ktoré má vyjadrovať svadbu baránkovú a vzťah Ježiša Krista, a to hovorí aj Pavol, že to je podobne ako medzi Ježišom a nevestou, ako cirkvou, tak to má byť aj medzi mužom a ženou, že muž sa má obetovať, do slávy obliecť, skrášliť a žena má dať úctu. A my sme tá nevesta, dávame Ježišovi úctu. My sa pred ním klaniame. Takže celá stará zmluva ukazuje na Ježiša. Je to aj tajomstvo, aj to nie je tajomstvo, lebo tajomstvo je len dovtedy tajomstvom, dokiaľ ho niekto neprezradí. A niekedy to je tak, že niekto ti prezradí tajomstvo, ale aj tak mu nechápeš.
To sú také tie hlavolamy alebo rôzne šachy. No to sa hrá aj takto. Dobre, si mi to vysvetlil, nič z toho nechápem, zase som prehral. Lebo je napísané, že Boh sa pyšným protiví. Ale pokorným dáva milosť a dáva pokorným aj zjavenie, aby pochopili veci. Čím je človek pyšnejší, čo ty mi budeš hovoriť? Čo ty mi budeš hovoriť? Pozri sa, aký si mladý. Keby si prežil toľko, koľko som ja prežil. Keby si mal toľko peňazí, koľko ja mám. Keby si sa toľko trápil, ako sa ja trápim. Keby ťa toľkí zradili, ako mňa zradili. To všetko možno znie pokorne, ale to je pýcha. Nie moja vôľa, ale tvoja vôľa, Pane, nech sa deje. A stará zmluva ukazuje na Ježiša, dvíha Ježiša, vykresluje Ježiša. A potom Pavol, v piatok sme to hovorili, hovorí, že všetko, čo som dosiahol, všetko pokladám za smeti, za odpad. Kvôli jednej veci, aby som získal a mal Ježiša Krista. A si predstav, že ten muž, ktorý mal našlápnuté byť vysokoškolským rabínom, profesorom, možno dnes, keby Pavol dnes žil a neodozdal svoj život Ježišovi, tak keď by sa vozil po Jeruzaléme, tak všetci by sa triasli, že ide rabín Saul. A potom, keď sa stretol s Ježišom, tak hovorí, nič z toho nemá cenu, len ty, Ježiš, máš cenu. Len ty, Ježiš, máš cenu. Halelúja. Sa vám páči, nie? Tak to Ježišovi hovoriť. Mne sa to páči. Ježiš je taký úžasný. Tak ho ľúbime. A tak vznikla cirkev. Cirkev vzniká kázaním evanjelia o Ježišovi Kristovi. A pribúda množstvo tých, ktorí odovzdávajú svoj život Ježišovi. Prečo mu ho odovzdávajú? Lebo Božia láska je vyliata. Tá láska je vyliata do ich srdc. A začínajú milovať Ježiša. Začínajú počúvať jeho slova. Možno si povieš, no nemáš také silnejšie veci, nejaké proste proroctva hlboké. Takú jednoduchú vec, však to všetci vieme, že my Ježiša milujeme, že on je na prvom mieste, že on je hlava, že on je král kráľov, že on je pán pánov. Tak pozor. Halelúja. Halelúja. Takže tí, ktorí čítali, študovali Tóru, po niektorí tam videli Ježiša a po niektorí kvôli svojej pýche ho tam nevideli. A keď Ježiš sa narodil, vystúpil, je tam jeden muž, Ján Krstiteľ, Ján Krstiteľ, ktorý sa veľmi zvláštne správa, keď sa stretne nenarodený Ján Krstiteľ s nenarodeným Ježišom, tak celý od šťastia skoro s mamkou poskakuje. Halelúja. Ja vám dám svoje číslo, keď mi chcete zavolať. Halelúja. Pozor. Lebo teraz prichádza otázka novej zmluvy a otázka toho, že či ukazovanie prstom tam skončilo. Že otec ukazuje na syna. Aj hľa, môj milovaný syn. A my všetci ľúbime syna, milujeme Ježiša a tým je to splnené. Lebo je mnoho takých kresťanov, ktorí hovoria, stará zmluva o ničom, nepodstatné. Len Ježiš je dôležitý. Veľa ľudí povie, že už sa netreba ani k otcovi modliť. K svätým určite nie. Že len k Ježišovi. Lenže pozor. Viete, akého máme Boha? To je trojjediný Boh. A otec ukazuje na syna. A potom prichádza novozmluvná cirkev
A my sme novozmluvná charizmatická cirkev. A tu prichádza jedna veľmi zvláštna záhada, tajomstvo, v ktorom my môžeme mať ten istý postoj, ako mali rabíni, farizei, saduceji, zákonníci. Môžeme mať ten istý postoj. My veríme v Boha Otca. Ježiš, choď preč. Neruš nás v našej viere. A novozmluvní kresťania, milujem Ježiša, ale pozor, aj Ježiš na niekoho ukazuje. Evanjelium Matúša 1.18. S narodením Ježiša Krista to bolo takto. Jeho matka Mária bola zasnúbená s Jozefom. Skôr však, ako sa zišli, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. A sú také skupiny, ktoré sa len tým zaoberajú, že ako máš hovoriť meno Hospodin. Aké písmená máš použiť. Keď proste povieš Bohu nejako ináč, nepovieš Boh, nepovieš Jehova, tak proste to je jedno, Ježiš nepodstatný. Podstatné je, že ako mu hovoríš Otcovi. A ako vrcholí stará zmluva, tak sa začína ukazovať jedna vec. Celá stará zmluva od počiatku ukazuje na Ježiša. Ale niečo sa deje zvláštne, že pri stvorení sveta je jedna osoba, ktorá sa znáša nad prahlbinou. Viete, ktorá to je osoba? Svätý Duch. A keď sa počína, alebo ako je počatý Ježiš, je napísané, že je počatý z Ducha Svätého. A pozor. Môžem hovoriť pozor tu v zbore? Matúš 3.11. A hovorí Ján Krstiteľ, keď sa stretne s Ježišom. Alebo keď hovorí o Ježišovi. A hovorí, že ja vás síce krstím vodou na pokánie, ale ten, čo prichádza po mne, je mocnejší ako ja. Nie som hoden ani len nosiť mu sandále. On vás bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. A začína sa otvárať nové zjavenie. Veľmi dôležité zjavenie, ktoré nie je možné toto zjavenie pochopiť bez Ježiša a odpustenia hriechov. Existuje neodpustiteľný hriech. A nie je to, že nepôjde človek do kostola. Existuje neodpustiteľný hriech. A jediný spôsob, ako sa vyhnúť tomuto neodpustiteľnému hriechu, je byť odmytý krvou baránkovou. A Ján Krstiteľ hovorí, že ten, kto prichádza po mne, on hovorí, že ja som nikto. Ján Krstiteľ v podstate hovorí ako Pavol. Ja som smätí odpad. Ten, kto prichádza po mne, je o mnoho mocnejší ako som ja. A prichádza jedno dôležité zjavenie o Ježišovi. Podobne ako v Joelovi. Že v posledné dni vylejem zo svojho ducha na každé telo. A predstav si všetkých tých ľudí, ktorí hovoria, ľúbime Ježiša, ale svetoduchári to sú sektári. To je úplne tá istá vec, ako proste mali tí rabíni, farizei. Boh áno, Ježiš nie. A nová vec, to je tá istá pýcha, ten istý problém. Hovorí, že Ježiš áno, sme kresťania. Ježiš áno, Svätý Duch nie, dary Svätého Ducha nie. Pekne to zaškatulkujeme, nálepky si dáme, ľúbime Ježiša. Ale s tými sektármi nič nechceme mať, čo ľúbia Svätého Ducha. A to je úplne to isté, čo sa dialo za čias Ježiša, kedy hovoril, že my ľúbime Boha, ale tento a títo, ktorí ho nasledujú, zavrieť všetkých. Takže čo hovorí Ján Krstiteľ? Ten, ktorý prichádza po mne. On vás bude krstiť
Duchom Svätým a ohňom. A veľakrát to rozoberáme, že proste čo je to Duch Svätý, kto je to Duch, analyzujeme oheň, aký to je oheň a čo keď to je oheň Ducha Svätého a hotovo. Čo keď celý ten odkaz, ktorý hovorí Ján Krstiteľ, že ten, ktorý prichádza po mne, tak bude mať jeden hlavnú úlohu, alebo jedna z dôležitých úloh. Že on vás bude krstiť Svätým Duchom a ohňom, alebo ohňom Svätého Ducha. Lebo ponekedy kresťan hovorí, odovzdal som svoj život Ježišovi, mám vybavené. Moje meno je zapísané v knihe života, čo už môže ma viacej zajímať. Žijem si ďalej životom, som kresťan, vybavené. Ale Ján Krstiteľ nehovorí, že tam to končí. Hovorí, že ten, ktorý ide po mne, bude niečo robiť. Bude ťa krstiť ohňom Svätého Ducha. Bude ťa krstiť ohňom Svätého Ducha. A keď je napísané, že v posledné dni vylejem zo svojho ducha, je to umožnené len kvôli Ježišovi Kristovi, kvôli jeho obeti, kvôli tomu, že naše nádoby sú schopné prijať, sú vhodné na tento proces, aby sme sa dostali do hlbokého kontaktu, do hlbokého spoločenstva so Svätým Duchom. A Ján Krstiteľ hovorí, že ten, ktorý ide po mne a hovorí o Ježišovi, on vás dostane do spoločenstva so Svätým Duchom. A keď začínajú skutky, tak Ježišov odkaz je, že nič nerobte, čakajte. Prečo nič nerobte? Veď dnes ľudia vedia prežiť celý život bez Svätého Ducha. Kresťania. Keď ja som sa obrátil, tak mal som veľmi silný zážitok s Ježišom. Veľmi silný. Vyvalil ma z koňa a hrozne som sa do neho zaľúbil, do Ježiša. A potom som sa tak pozeral na tých svetoduškárov a ja tak ľúbim Ježiša, ale ten zbytok vôbec nechápem. To mi nič nehovorí. A ako išiel čas môjho života s Ježišom, tak ten, kto miluje Otca, nie je možné, aby sa nezalúbil do Syna. A ten, kto miluje Syna, nie je možné, aby sa nezalúbil do Svätého Ducha. Ján 14, 16, 17. A ja budem prosiť Otca a on vám dá iného tešiteľa, aby bol s vami až na veky. Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani nepozná. Vy ho poznáte, veď zostáva pri vás a bude vo vás. Vieš, čo hovorí Ježiš? My niekedy rozmýšľame nad tým, že bomba, budem vyháňať démonov. Bomba, budem klásť ruky na nemocných, budú sa mať dobre. A Ježiš hovorí, že pôjdem k Otcovi. Budem prosiť Otca, aby dal zo svojho Svätého Ducha. Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, nemôže ho rozpoznať. Nečuduj sa. Nečuduj sa. Ani sa tým nezaoberaj. Ježiš hovorí, že táto vec v Ježišovom čase ľudia nevedeli rozpoznať Ježiša. Tí najnáboženskejší, najmudrejší vôbec nezbadali, že kto je Ježiš. A tí, ktorí boli pokorní, Simeon, Anna, apoštoli, Peter, Pane, som hriešný človek. Ty máš slova večného života. Ty si Božím synom. Ty si syn živého Boha. Tí, ktorí boli pokorní. Tí, ktorí zažili neúspech pri rybolove. Colníci, ktorí vyliezli kvôli Ježišovi na strom. Koľko ich bolo? Neviestky. Kvôli Ježišovi. A stretli sa s Ježišom. A Ježiš, ako bežia evanjelia, robí tie divy, robí tie zázraky
A sa hovorí, že Jánovo evanjelium, že má určitú hĺbku. Že Ján, apoštol Ján, že určitým spôsobom zachytil oveľa hĺbšie veci. A začne popisovať Božie slovo to, že Ježiš ukazuje na Svätého Ducha. Matúš 12:28. Ale ak vyháňam démonov mocou Božieho ducha, potom k vám už prišlo Božie kráľovstvo. My niekedy to chápeme tak. Ako to treba robiť? Vyháňať démonov v mene Ježiš. Meno Ježišujeme o dušu. Amen. Ale je dôležité chápať celú pravdu, celý obsah. A Ježiš hovorí, že ja tých démonov vyháňam mocou koho? Božieho ducha, Ducha Svätého. Lebo boli takí, ktorí skúšali zaklínať démonov kdejakým menom a je napísané, že tí démoni sa pozreli na nich a bolo páranie. Strhali z nich všetko, čo sa dalo. Možno sa pýtaš, kedy začne fungovať moje kresťanstvo? Na letnice. Tvoje kresťanstvo začne fungovať na letnice. Ten, ktorý prichádza po mne, vás bude krstiť ohňom Svätého Ducha. Tvoje kresťanstvo začína na letnice. Ináč to je, že Ježiš je v nebi. Ty si síce ten, ktorý prehlasuje, že verím v Ježiša, ale nemiluješ toho, na koho on ukazuje. A Ježiš ukazuje na Svätého Ducha. Evanjelium Jána 14:26. No tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Vieš, čo hovorí Ježiš? Keď budeš denne čítať jeden verš. Keď budeš čítať príslovia, budeš mudrý ako Šalamún. Keď budeš taký frajer, že prečítaš celú Bibliu, a budeš chodiť a hovoriť, ja som prečítal celú Bibliu, čo mi budete hovoriť? Ale Ježiš hovorí, že no tešiteľ, Duch Svätý, ktorého pošle Otec v mojom mene, ten vás naučí všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám hovoril. Božie slovo bez Svätého Ducha nefunguje. Logos a réma to sú dvojičky. A réma je zo Svätého Ducha. Zjavenie vychádza zo Svätého Ducha. Všetci pastori, keď sa chystajú, ako sa chystáte? Postupne, nie? Proste kážete celú Bibliu. Postupne, mechanicky, prstami tam zapichávate, miešate tie verše. Každý kazateľ začína svoju prípravu tak, že Svätý Duchu, potrebujem zjavenie. Bez Svätého Ducha nemám čo povedať. Bez Svätého Ducha slova, ktoré by som hovoril z Biblie, čo s nimi? Ján, znova Ján, 20, 22, 23. Keď to povedal, dýchol na nich a povedal im, príjmite Ducha Svätého. Ešte pozor, neprečítam ten zbytok, to za chvíľočku. To sú záverečné, rozlúčkové slová na záver Ježišovej služby. Zavolá si učedníkov
dýchne na nich a dáva im príkaz. Moji priatelia, moji bratia, príjmite Svätého Ducha. Dáva im najvyšší cieľ. Je napísané, nič nerobte, čakajte na letnice, než príde zasľúbenie z výsosti. Z toho všetkého to vychádza. Zo Svätého Ducha. A Svätý Duch nie je 2000 rokov odcestovaný do neba. Svätý Duch je 2000 rokov docestovaný z neba. Vyliatý z neba. Keď miluješ Ježiša, tak si hovoríš, aké to muselo byť krásne, úžasné. Zažívať Ježiša. Ja by som bol určite tá žena, ktorá sa dotkla, krvotoková žena, by som tam išiel a nenápadne by som. Ale by som kričal, Ježiš, Ježiš. A Ježiš hovorí, Svätý Duch. Máme trojjediného Boha. Otec ukazuje na Syna a na Svätého Ducha. Syn ukazuje na Otca a na Svätého Ducha. A všimni si, čo tam je ďalej napísané. Ako vie byť Biblia nepochopená. Čo tam je ďalej napísané? Tým, ktorým odpustíte hriechy, budú im odpustené a tým, ktorí zadržíte, bude zadržané. Viete, na čom tento verš, čo vedeli z neho vykúmať? Spoveď. Obrovské množstvo vecí je na nich postavených. A tí ľudia, ktorí celú svoju kresťanskú kariéru a inštitúciu postavali na tom, ja rozhodujem, komu bude alebo komu nebude odpustené, tak tí všetci nevidia ten verš predtým. Príjmite Ducha Svätého. A v Svätom Duchu vieš priniesť oslobodenie od hriechov. Si myslíš, že to je o tom, že prídeš človeku a povieš, je to v poriadku? Keď ten človek potrebuje duchovné vyslobodenie, potrebuje zažiť moc Božieho ducha, z ktorého vychádzajú démoni. Keď som sa stretol s Ježišom a zistil som, že som plný horkosti a bol som vedený, otázka je, že kým som bol vedený? K odpusteniu. Ešte som nevedel, že to Svätý Duch všetko vo mne začal robiť. Myslel som si, že to je Ježiš a pastor Gabriel. A pastor Gabriel asi, keď videl toho mladého chlapca, tak hovorí, že Svätý Duch. Čo už s ním? A nebyť Svätého Ducha, ktorý bol tam plný v tom služobníkovi, tak by som si možno vypočul peknú reč. Potrebuješ toto, potrebuješ tamto, toto potrebuješ robiť. A nič by sa nezmenilo. Ale preto, že tam bol prítomný Svätý Duch, pretože on viedol ústa, hnutie, rozhodnutie, modlitbu, slova, pretože jeho moc bola prítom na tom mieste, pretože Svätý Duch potvrdzoval tie slova, pretože Svätý Duch prinavracal silu tomu menu Ježiš, o ktorom bolo zvestované. Tak preto sa udiali všetky tie zmeny v mojom živote. Ja som ho ešte nerozpoznával, len som vedel, že milujem Ježiša. A že už nechcem nič iné v živote, len s Ježišom byť. Apoštol Pavol v svojich listoch hovorí zvláštnu vec, keď končí list Korinťanom. Hovorí 13.13, 2. Korinťanom 13.13. Milosť Pána Ježiša Krista, Božia láska a hádaj čo? Spoločenstvo
Svätého Ducha nech je so všetkými vami. Spoločenstvo Svätého Ducha. Lebo bez Svätého Ducha nie je láska. Bez Svätého Ducha to nefunguje. Kresťan, čo povie, ja toto nepotrebujem, nestačí Ježiš, veľmi sa minul podstaty Biblie, podstaty Novej zmluvy, podstaty skutkov. Skutky apoštolov a všetci, ktorí to čítajú, to povedia, to nie sú skutky apoštolov. Koho to sú skutky? Ducha Svätého. Kto viedol Pavla? Prejdi tam, choď tam, vyhľadaj toho, za toho sa modli. S tým sa stretni. Peter? Nie. Svätý Duch to všetko robil. To spôsobil to obrovské prebudenie na letnice. No Peter predsa. Nie je ten oheň, ktorý bol na jeho hlave. Ten oheň, ktorý v ňom začal horieť. Drobné upozornenie. Matúš 13, 31, 32. Preto vám hovorím, každý hriech, rúhanie bude ľuďom odpustené. Ale rúhanie proti duchu nebude odpustené. A kto by povedal slovo proti synovi človeka, tomu bude odpustené. Kto by však hovoril proti Duchu Svätému, tomu nebude odpustené ani v tomto veku, ani v budúcom. A možno si povieš, no tak teraz si nás konečne vystrašil a najlepšie je s ním nemať žiaden vzťah. Lenže. Čo je opakom hovorenia proti Duchu Svätému? Čo je opakom hovorenia proti Duchu Svätému? Je hovorenie v súlade so Svätým Duchom. Nie, že nehovorím nič, tak som za vodou. To sú takí ľudia, že tu je problém, ja s tým nechcem ani spoločné. Svätý Duch, existuje hriech proti Svätému Duchu, Svätý Duch nechce mať nič spoločné s ním. Ale nie toto Ježiš povedal. Dýchol na učedníkov a povedal, príjmite Svätého Ducha. Príjmite Svätého Ducha. A keď sa nechceš rúhať a hovoriť proti Svätému Duchu, tak potrebuješ hovoriť so Svätým Duchom, zo Svätého Ducha, v súlade so Svätým Duchom. Vtedy ti garantujem, že nehovoríš proti nemu, že sa mu nerúhaš. Lebo tá časť, kde je to napísané, tak tam robia len takú zvláštnosť, že hovoria, že Ježiš hovorí, že ja Božím duchom vyháňam démonov. A oni hovoria, že on vyháňa démonov Belzebubom. A si povieš, no tak to sú reči. Ale Svätý Duch nie je len taká osoba. On nie je len tak niekto. Všetci, ktorí tu sme tu kvôli nemu. On nás sem priviedol. On je ten, ktorý je vyliatý na zem, ktorý pôsobí divy a zázraky. Všetky svedectvá, ktoré sa udiali mocou Svätého Ducha. A Ježíš ukazuje na Svätého Ducha. Pavol hovorí, nech je medzi vami spoločenstvo Svätého Ducha. Ježíš stále hovorí, ten, ktorý príde po mne, Svätý Duch, radca, tešiteľ, že ja idem k Otcovi, ale on zostáva s vami a vo vás. A posledné miesto, list Rímanom 12.11. Nebuďte leniví v horlivosti, dajte sa rozohňovať duchom a slúžte Pánovi. Halelúja.